Ahoj, v tomto videu by som ti chcela povedať o polohách uší koňa podľa toho, v akej polohe sú, čo to vlastne znamená. Takže keď má kôň takto uši vpredu, znamená to, že je pozorný, zaujíma sa o to, čo má pred sebou a sústreďuje sa na zvuk alebo pohyb, často takto reaguje na nové podnety, ľudí alebo prekážky. Keď je poloha uší koňa do strán, tak je kôň uvoľnený, pokojný a cíti sa bezpečne. Túto polohu má často pri oddychu, pasení alebo pri pokojnej práci, keď nič nevníma ako hrozbu. Keď má kôň jedno ucho dopredu a druhé dozadu, tak sleduje tým viac vecí naraz a jedným uchom počúva jazdca alebo dianie za sebou a druhým sa sústreďuje na to, čo je pred ním. Keď má kôň uši dozadu ako keby pritlačené, tak je podráždený, nahnevaný alebo sa cíti ohrozený a je to varovný signál, že mu niečo prekáža alebo že môže nasledovať uhryznutie či kopnutie. Keď kôň rýchlo hýbe ušami, tak je nervózny, neistý alebo vystresovaný a neustále mení pozornosť, snaží sa zistiť, odkiaľ prichádza podnet alebo nebezpečenstvo. Pre viac tipov a videí ma nezabudni sledovať, dať mi odber a like.